Ako ty kokos, to Liga retardov. Ako ja neviem, čo je toto zač. No ale tu sme dali vyhrávať zápas. Ako nedajú sa vyhrávať zápasy vôbec. Koľko zápasov som dneska vyhral? Dva? Dva, ty kokos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Z 8 som vyhral 2. To nie je až také zlé, I guess. Z 8 2, to je len 6 prehe v rade, I guess. To nie je to až také zlé, ale stále rozmýšľam, že bol ste. Niekedy to možno, ako minulý zápas Z. So žiadnym životom ide skapať na mid. So žiadnym životom ide genkovať full HP Ezreala. Dobre, rozumieme sa? To sa stalo. Doslova došiel džungler zadarmo znova dať kill midlanerovi. Ako veľa, nemal by som to vôbec rátať. Je to preseason. Je to preseason, no. Jedine, čím sa musím uspokojovať titul preseason. Nemôžeš hodnotiť. Tak keby si hodnotil normálne zápasy. Jak by si sa rozčuloval, že v normálnych zápasoch nevieš vyhrať. Ako stále si asi musím hovoriť to isté. Je to preseason. Toto nie sú rankové zápasy. Zatiaľ to nie sú žiadne rankové zápasy. Toto je zatiaľ iba všetko normálne zápasy. V podstate odsýpam normálne zápasy, dá sa povedať. Ale aj tak je to frustrujúce. Aj tak je frustrujúce to, že z 8 vyhrám 2. Z 8 vyhrám 2. To nedokážem vyhrať z 8 aspoň 3? No nie, nedokážem. Nedokážem. Nehadi, nehadi, nehadi. Tak bohužiaľ tá Liga retardov rok čo rok je ťažšie vyhrávať zápasy. Rok čo rok je ťažšie vyhrávať zápasy. Rok čo rok. No ale... Keď dojdem na top gankovať, keď tam idem, ten koko top lane sa do ňoho nepustí. Koko top lane na mňa pozerá, že čo tu chceš? Čo si došiel do mojej línie? Čo si došiel do mojej línie? Ty si psychicky už narušený? Asi tam idem gankovať, asi ho ideme zabiť 2v1. Ale ja ho nechcem zabiť, ja to chcem kvasiť a dávať si minionov. Ja to nechápem. Ja nechápem, jak môže byť ten tak sprostý. Ty si došiel do mojej línie, ja tu chcem len spať. Ja tu chcem dávať si minionov. Ty mi berieš skúsenosti. Ty mi berieš piču zo zadku, vyťahuješ. Oni sú jednotí, tí ľudia. To sú mŕtve kokoty. To sa nevie ako nazvať. Oni vôbec nevedia, ako vyhrať. Chvala Bohu, že mám zamutovaný. Ako najväčšia výhra je to, že nevidím, čo píšu. Keď som videl, čo píšu, tak mi jebne hlava. Joj. Keby som videl, čo tie kokoty píšu, to sa nedá. To sa nedá pozerať, čo píšu. To stojalo nie je možné. Oni píšu také kokotiny. Ak píšu, tak píšu také kokotiny, čo sa nedá ani čítať. Takže, dneska sme si dali 8 zápasov. 2 výhry a 6 prehier. No, ja som šokovaný z tých ľudí. Ako hovorím, ja som nemal zapínať preseason.
Tento účet asi nechám tak. Asi poviem na ten druhý účet znovu. Ale to nie je účtom, to je úplne jedno. To nepochopíš proste. To ako tu končí akokoľvek. Ako to, ako... To končí všetko. Dobre. Dáme. Ja znova sa dostal do tej situácie, že neviem, čo si mi robiť. Neviem, čo mám robiť, aby som mal šancu vyhrať zápas. Znova som v tej situácii ako vždy. Neviem, čo robiť. Ak budem klasiť vo svojej línii a nebudem nič robiť, tak prehrám zápas aj tak. Lebo nebudem mať steky, nebudem mať nič. Budem v piči. Takže áno, nemôžem si tieto otázky klásť, ja viem, čo mám robiť, to, čo robím. Lebo to nemá chyba, nemá chyba, že dole som 100 mŕtvy, nemá chyba, že mám džungla kokota, ktorý dojde a zadarmo dá kill na mi. Nemá chyba, že kokotský urgo sa do neho púšte, keď je tam sám, a keď sme tam znova dvaja, tak nechce nič robiť. To nemá chyba, to je chyba tých tupých lonských hlav, tupých hajzlov. A znova, musím si uvedomiť, že to nie sú rankové zápasy. Toto je to, čo si musím hovoriť. To sú normálne zápasy. Tá sezóna nezačala. To nie sú rankové zápasy. Ono to síce je ako rankový zápas, ale to nie sú rankové zápasy. Lebo sezóna nezačala ešte. To znamená, tí ľudia to majú úplne uriti. Kvalitný. Keď si zoberieme, že je úplne malý počet ľudí, ktorí to vedia. A tí, ktorí to vedia, ani nezapínajú teraz túto kokotinu. Oni čakajú, kým začne sezóna, hej? Teraz to zapínajú len kokoti, ktorí skúšajú tzv. Rankové zápasy, aby videli, ako sú na tom. Aby videli, či majú na to. A to je jedno, je úplne jedno, ako to je, pointa je. Že toto sú v podstate normálne zápasy. To, čo odsýpal, sú normálne zápasy. Lebo aj teraz, keď pozerám tých ľudí, ja mám v týme kokotov, ktorí dajú normálne draftpiky. To sú ľudia, ktorí dajú normálne draftpiky. To sú naozaj ľudia, ktorí rankové zápasy nedávajú. Potom dostaneš kokota ako henten Z, úplný dement, ktorý dojde zadarmo kill midlanerovi, ako psychik. No a znova to vidíš, ten Z prehráva každý rankový zápas. Skoro. Ne? Jeho KDA je skoro vždy v mínuse. Tí kokoti sú non-stop mŕtvi. Oni nedokážu pomaly zahrať na pozitívne KDA. Pre nich je neskutočne ťažké dať pozitívne KDA. Dobre. To nepripadá ako dať pozitívne KDA. Ty sanduješ. Tých 5 výher, to bola banka. Ja sa vrátim naspäť k banke. Proste tuto to vidím. Mám 5 zápasov s bankou. 4 výhry. To sa mi bez banky nepodarilo proste. Ja sa vrátil naspäť banke. Ja to zvalujem na to, že to je toto banko. Ako s bankou som dal 4 výhry z 5. Tá banka musí niečo robiť správne. Buď tie vôdny, že mám, že ich dávam, alebo ja neviem. Alebo mi naozaj na začiatku možno zarobiť viacej peňazí. Vrátime sa naspäť banke. Teraz je to už aj tak jedno, lebo stávam Harvester ako tretieho. Takže teraz reálne môžem využiť aj a mytický pas. Naspäť k banke, bohužiaľ. Ako banka mi zdáva, prísam Bohu viacej peniazy. Prísam Bohu.
Ja už si začínam myslieť, že naozaj banka mi zarába o 1000 viacej. Ja si začínam myslieť, že banka mi dá v nejakej... Ja to musím sledovať, ale mne sa zdá, že banka mi zarobí do 20. minúty oveľa viacej peniazy. Ako Dark Seal. Lebo to nie je náhoda, že proste s Dark Sealom neviem nájsť tú slinu. Ja s Dark Sealom proste neviem nájsť ani takú slinu, ako mám so Spelty Vegom. Proste neviem nájsť. Tá slina jednoducho nie. Ja neviem vyhrať zápasy bez banky. Takže banku vraciam naspäť, otestujem banku naspäť. To nemá zmysel. Ja viem, kde robím chybu. Ja robím chybu v jednej veci. Ja nemôžem pozerať na to, či si môžem kúpiť topánky alebo nie. Ja proste level 2 musím urobiť instantne výpadovku. Level 2 musím instantne niekoho ísť flingnúť a ja musím začať stekovať ten harvest. Proste ja musím non-stop stekovať harvest. Ale nie, že zabíjať. Môj cieľ nemá byť ich zabiť. Môj cieľ má byť vždy veľmi jednoduchý. Steknúť si harvest a potom sa uvidí, čo ďalej. Ja nepotrebujem nikoho to zabiť. Ja si nastekujem harvest, ak budem mať 10 stekov v 15. minúte, ja budem silný ako telo. No nič, druhá séria. Takže vrátime sa naspäť banke, páni, je to tu. Dark Seal sa neosvedčila. A to je to smutné. A naozaj, poprvé to aj nemôžem rátať. To sú normálne zápasy. Ja sa vôbec na to nemôžem pozerať a vôbec hodnotiť tieto zápasy nemôžem. Lebo to sú, to sezóna nezačala, zapínajú to ešte väčší kokoti ako rankové zápasy. Ako tá banka má niečo v sebe. Možno mi naozaj zarobí viacej peňazí. Tá banka proste má niečo v sebe. Aj tie wordy robia podľa mňa strašne veľa. Podľa mňa najväčší rozdiel, prečo banka dominuje lepšie, sú wordy. To, že máme 3 wordy na mape non-stop. To podľa mňa najviac ovplyvňuje tie zápasy. To je podľa najväčší rozdiel medzi bankou a Dark Sealom. To, že ja naozaj wordujem tie časti, mám prehľad, čo sa deje na tej mape. A keď mám prehľad, čo sa deje, tak potom aj lepšie reagujem. Keď viacej vidím, tak potom lepšie viem reagovať na danú situáciu. To sa nedá. Ako ty kakos. Nič naspäť banka. Náspäť banka. Ako prvý musí ísť full mute. Prvý musí ísť full mute. A potom sa ide stekovať. A hovorím, vieme čo komplikuje situáciu. Vieme, prečo prehrám zápasy takisto viacej. Ja nevidím, koho mám v týme. Ja začínam zápasy s najväčšími kokotmi, ktorí majú v histórii 5 prehier v rade, 1-10 a podobné. Takže hovorím to, tá je v piči celé, čo z toho spravili. Ako to už je hardcore. To, že neviem, koho mám v týme. To, že nemôžem dočovať kokotov. No to brutálne ma ovplyvňuje. Čo, kvôli tomu prehrávam takisto. To nie je len pre-season. Ja začínam s každými kokotmi. Ja začínam každý zápas, lebo neviem, čo mám v týme. Vrátime sa naspäť banke.
To si banka mi zaobi viacej peniazy. Banka je kľúč. Neviem prečo. Musí to byť kvôli tým wordom. A pravdepodobne banka mi naozaj aj zarobí viacej peniazy. Pravdepodobne mi možno banka do 10. minúty zarobí viacej. Pokiaľ budem bojovať teda. Takže druhá série za nami. Takže naspäť banku stavom. Naspäť banku. Ako bohužiaľ. Nedá sa nič robiť. Neosvedčila sa Dark Seal. Nevie podávať výkony, takže zase to meníme. Čiže Dark Seal nevie podávať výkony. Také, aký by som chcel. Kvete sa ešte smutno. Ale dobre, že tento fluko dal do Easy Spirit. Čiže v podstate ideme klasický build. Ideme banku. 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 Banka, Relika, Deadman. Relay, Deadman, Harvester. Hej. Relay, Deadman, Harvester a Demon. Hej. Proste bohužiaľ. Relay, Deadman, Harvester a Demon. A samozrejme banka ako. Banka dala 8 AP. Je to 7 menej, ale... No aj tieto zápasy nemôžem ani počítať. To sú normálne blind picky toto. To sú normálne zápasy, kokoto. Ako tí ľudia. Ty kokos. Ako ja som niekedy odsýpal preseason. Tuším, že som ani nikdy nejako extra preseason nehral. Ja som nehral nejako extra preseason. Ako toto je katastrofa. Ako táto preseason, keď sa to nepočíta do rankových zápasov, to sú normálne zápasy. To sú nehrateľné zápasy. To sú zápasy najväčší kokotov. Tí ľudia, oni vôbec už nevedia. Takže rozmýšľam, či to skúsim stopu alebo ostajem z midu. No na to pesu hajzli ako cip. Na to pesu hajzli ako cip. Ako to skúsim stopu ďalší zápas. Neviem, či to mám skúšať stopu, či to má zmysel. Nemá to zmysel. Má to zmysel? Nemá to zmysel. Proste nemá to zmysel. Stopu to bude oveľa horšie ako 100 mil. Či sa mi to páči alebo nie, nemá to zmysel. To má najmenšiu výnere. To nevyhrám v živote. V živote. Lebo z midu aspoň dám skúsenosti, aspoň dám minion. Stopu dám veľké hovno. Viete, je to frustrujúce. Je to frustrujúce, no. Dneska som mal jeden dominantný zápas, ja som mal 13-0-17. Problém je, že to bol jeden zápas. Jeden z 8. Jeden z 8 som dominoval Pichusom. Takže hovorím, to je... Bohužiaľ. Ako najviac som ja tak feeduje zo spodnej línie. Problém je, že spodná línia to sú kurvy. To je veľmi veľký debakel toto. Nemôžem chodiť dole. Dole je to príliš veľký riziko. Tam sme traja a keď tí kokoti nič nevedia, tak to je celé zlé. A oni skoro nikdy nič nevedia. A
to bolo je teda isto zbeba. Kote soli, nie, to sú, soli sú všetci kokoti. To je nielen, že soli, no. Tí ľudia sú všetci strašne sprostí. Oni sú všetci strašne sprostí. Tí ľudia. Oni to vôbec nevedia. Keď sme dva na jedného, keď ho môžeme zabiť, tak stojí vzadu ako piča a pozerá sa. Je to jedno. Nemôžem, tieto zápasy nemôžem mať do úvahy. Toto nie sú rankové zápasy poprvé, ako som povedal. To je pre-season. Musím sa proste zmieť s tým, že mám totálnu kokotinu. Kokotinu, kde ľudia majú úplne uriti. A to, čo robia, nedáva zmysel, ale bohužiaľ. Ale je to veľmi smutné. Lebo keď si naozaj pozriem tých ľudí, čo ja dostávam do toho týmu, to sú ľudia, ktorí nedokážu jeden zápas z 10 zahrať na pozitívne KDA. To sú ľudia, ktorí nedokážu jeden zápas z 10 mať pozitívne. Oni nedokážu zahrať na pozitívne KDA. Ako veľmi musíš byť sprostý, aby si ani len jeden zápas, povedzme, z troch, jeden zápas z troch nedokázal zahrať na pozitívne KDA. Oni nedokážu zahrať jeden z 10. Oni nedajú jeden zápas z 10 na pozitívne KDA. Ako ja sa nemôžem čudovať, že nevyhrám tie zápasy. Však treba si znova, títo uvedomci, ty dostávaš do týmu ľudí, ktorí nedokážu dať, oni aj výhry majú negatívne KDA. Ja dostávam ľudí, všetkých štyroch skoro vždy, ktorí nedokážu zahrať na pozitívne KDA nikto z nich. Ako ja si musím uvedomiť, že ja ne, to sú také situácie, bohužiaľ. Dostávam, čo dostávam. Proste ja dostávam ľudí, ktorí nedokážu mať pozitívne KDA. Nedokážu. Oni majú vždy viacej smrti, ako dajú kilo. Vždy. Každý jeden skúrený zápas. S takými ľudmi sa to nedá nič robiť. Ty kakas. No neviem, čo sa čudujem, že neviem vyhrávať. Oni aj tie výhry, čo majú, aj tie výhry majú negatívne KDA 5, 9, 6, 9, 2, 10 a podobne. Ja neviem, čo sa čudujem. Ja neviem vôbec, čo... Ja vôbec neviem, čo špekulujem. Je to smutné, ale... Ja nemám náladu na taký kokotov. Akurát som zvedavý, či sezóna bude lepšia. Som strašne zvedavý, či je to naozaj pre-season, že to naozaj odsýpajú najväčší kokoti a tí, ktorí niečo vedia, tak tí čakajú na sezónu. Alebo či to bude takéto aj v sezóne. No treba si uvedomiť, že keď som dodžoval, keď som videl, čo mám v týme a mohol som dodžovať, koľko prehier som si zachránil? Koľkokrát som dodžol kokota, ktorý mal 5 prehier v rade? Koľkokrát som dodžol kokota, ktorý má non-stop negatívne KDA v každom zápase, hej? Toto už nie je možné. Bohužiaľ. Ako to, čo z toho vzniklo, to je veľké bohužiaľ. To je... Pff. 15. minúta 4100. Koľko som mal v 15. minúte s bankou?
A mal som veľa miliónov. Mal som 55 miliónov. Čo dosť. Na moje pomer je to dosť v 15. minúte. Ako 50 miliónov, 55 zvykne mať až okolo 25. minúty. Nič, ja musím ostať. Mojím štýlom nemá zmysel stavať nič iné ako banku. Ja proste minimálne dávať nebudem. To je taktický ťah. Lebo keď ja mám málo peňazí, keď ja nemám veľa miniónov, tak potom aj keď vyhrávame zápas, tak je vysoká šanca, že oni stále nedostanú bounty. Vďaka mne, tomu, že ja som vždy pozadu, aj keď vyhráme zápas, druhý tým nedostane bounty. Lebo ja to kumulujem. Takže oni ľudia nechápu, prečo je taktické dávať miniónov, ľudia nechápu, prečo je dobre dávať banku. Ak nemáš miniónov, poprvé, nemáš shutdown goldy na sebe. Ak nemáš miniónov, znižuješ šancu, že druhý tým dostane bounty a ty zvyšuješ šancu, že tvoj tým bude mať bounty na väže a podobne. Proste, treba sa na tým trošku zamyslieť taktické, čo sa dobavíme. Minióni sú dvojsečná zbraň. Minióni ti tak, ako ti pomáhajú, takisto ťa môže aj pochovať. A toto je to, čo ľudia v živote nepochopia, lebo majú zakrivený mozog do piče. Dobre, ideme na to, štvrtá séria. 80 klikov žltou pohodičou skoro. Nie, ja to si môžem s bankou. Ako som povedal. Je veľká chyba pre mňa nestavať banku. Ten Dark Seal, tie wordy, tie proste tie wordy. Tie wordy. Ako jediný dôvod, prečo banka je top notch, sú wordy. Proste mať 3 wordy od 20. minúty je neskutočný edge. Neskutočný edge. Aký máme čas. Takže ostávam na tom ide. Mida spodok. Ako povedal som z midu, mohol by som ísť dole, ale nechcem ísť dole. Kokoty v soliniách. Neviem, čo mám spraviť, či mám ísť dole. Či skúsiť vyhať z dola. Asi pôjdem dole. Asi znova vyskúšam vyhať z dola. Tam dole sú strašné kokoty tiež. To je piči, no proste, len keď prejám z midu, vyskúšam, pôjdem dole. Ďalší zápas pôjdem znova dole. Uvidím, ako to pôjde. Lebo z dole sa mi darí veľmi dobre nafidovať sa. Ak tam dojde skurvený tupý zaostalý džungler. Čo sa nedieje skoro nikdy, takže je to problém aj tam dole. Skúsime z dola, uvidíme. Ďalší zápas skúsime dole, ideme do 80 klikov, že to. Dobre, skúsime to vás, no. Ako robím to, väčšinou to striedam, spodok a mid. Takže, je to banka, znova ide naspäť, bohužiaľ. Je to banka. Je to real like a dead man. Harvester. Žiadne zbytočné opletačky. Relike a Deadman. Harvester. Dobre. Skúsime to z dola, zase to bude kokotevňa 0-200.
Bože, to je tak depresívne. To je tak depresívne, tie zápasy. Začne zápas, 5. minúta. Moji kokoti 0-1, 0-1, 0-1, 0-1. Takže nemôžem pozerať na topánky, ja musím pozerať. Musím pozerať na ocipané. Musím mať rotačného kolibríka. Rotačný kolibrík kliknutý kryplátom, he? Klasický štandard. Rotačný kolibrík kliknutý kryplátom. Idem do tej línie, ktorá je okryplená a v tej línii budem, pokiaľ bude okryplená. Proste klasický rotačný kolibrík kliknutý kryplátom. Rozvalíme to čosko. Dáme si jednu výhru. Pevne dúfam, že vyhrám hneď prvý zápas. Ale netreba mať veľké oči. Pretože všetci vieme, aké nereálne vyhrať. Proste ten rozdiel medzi tými týmami je vždy tak veľký, môj neprospech. Mne to naozaj prípadá, že ten systém vie moje KDA a kvôli tomu mi dáva totálnych kokotov s totálne zlým KDA. Ja už neviem, podľa to robia podľa KDA. Lebo to nedáva zmysel. Aby som dostával non-stop 4 feederov, ktorí majú každý den zápas viacej smrti ako kilo. To nedáva zmysel. Začneme benší, tretiu sériu. No a ešte lepšie začnem. Ešte tu môžem prehrávať do 5 rána. Ja tu úplne reálne môžem do 5 rána sedieť. Od 9 do 5. A prehrávať všetky zápasy. To je úplne reálne. To je úplne reálne. Takže ešte neviem vôbec, či vôbec spustím niečo. A tu do 5 rána sedieť a prehrávať zápasy, tak... Asi preto to zapínam. Asi keby to bolo ľahké vyhrávať, aby sme to nebavilo. Asi preto to zapínam, je to výzva. Ako vyhrať zápas? Holy shit! To je hardcore. To je hardcore piče. Ako vyhrať zápas? Nedostať 4 kokotov? Ty si ho byť srandu zo mňa? Ty kokos. Dobre, skončili sme s tréningom na nového podcasta. Teraz nás čaká trošku väčší problém. Teraz nás čaká. Vigajte. Dobre, páni, takže vidíme sa zajtra. Dneska sme to ako tak smančovali.
Zajtra je masný deň. Zajtra sú zibožiutí výťahy a rukače.